odtiaľto, až tam, kde odlietajú lastovičky, keď nám príde zima, žil jeden kráľ, ktorý mal 11 synov a jedinú dcéru Elišku. 11 princovia chodili do školy, na hrudi im svietili hviezdy a po boku šable písali na zlaté tabuľky diamantovými griflíkmi. Výborne čítali a učili sa rovnako dobre aj na spamäť. Hneď bolo vidieť, že sú to princovia. Ich sestra Eliška sedela na kryštáľovom stolčeku a prezerala si obrázkovú knihu, ktorá stála polovicu kráľovstva. Tie deti si žili ako v raji, ale takto to nemalo ostať navždy. Ich otec, ktorý bol kráľom celej krajiny, sa oženil so zlou kráľovnou, ktorá ubohé deti vôbec nemala v láske. Spadali to hneď v prvý deň. Na zámku bola veľká oslava a deti sa hrali na návštevu, ale zatiaľ čo inokedy dostali naozajstné koláčiky a pečené jablká od výmyslu sveta, teraz im kráľovna nasypala piesok do šálok a povedala, aby len jedli, že im to stačí. O týždeň poslala malú Elišku k rodine na vidiek a netrvalo dlho, narozprávala kráľovi o ubojích princoch toľko zlého, že sa o nich celkom prestal zaujímať. Vylete do sveta a starajte sa sami o seba, zvolala zlá kráľovná. Odlete ako veľké nemé vtáky. Jej zlé čary však neúčinkovali tak, ako by bola chcela. Princovia sa zmenili na 11 krásnych divých labutí. So srdcervúcim krikom vyleteli zámockými oblokmi ponad park a les. Zavčas rána prelietali nad sedliackým domcom, v ktorom spala ich sestrička. Krúžili nad strechou, naťahovali dlhé krky a udierali krídlami, ale nik ich nepočul ani nevidel. Museli letieť ďalej, vysoko k oblakom, ďaleko do šíreho sveta, až k veľkému tmavému lesu, ktorý sa tiahol k morskému brehu. Úbohá Eliška sedela v sedliackej izbici a hrala sa so zeleným listom, lebo iné hračky nemala. Urobila v liste dierku, pozrela cez ňu na slnko a odrazu sa jej zastalo, ako by tam zazrela oči svojich bratov. Za každým, keď jej teplé slnečné lúče polátkali líčka, spomenula si na ich bosky. Dni ubiehali jeden ako druhý, keď zavial vietor ponad veľký ružový záhon, vonku pred domcom pošepol ružiam. To, že by bol krajší ako vy. Rúže však pokrútili hlavkami a povedali: Eliška je krajšia. A keď sedela stará žena v nedeľu vo dverách a čítala vo svojej modlitebnej knižke, vtedy vietor prevrátil stránky a prihovoril sa knižke: Ktože by bol pobožnejší ako ty? Eliška je pobožnejšia, odvetila modlitebná knižka, a to, čo povedali rúže a modlitebná knižka, bola číročistá pravda. Keď dovršila 15. rok, mala sa vrátiť domov. Len čo kráľovna uvidela jej neskutočnú krásu, srdce sa jej naplnilo hnevom a závisťou. Najradšej by ju bola premenila na divú labuť rovnako ako jej bratov, no to sa hneď neodvážila, lebo kráľ chcel vidieť svoju dcéru. Zavčas rána zašla kráľovna do kúpeľne, ktorá bola postavená z mramoru a vyzdobená mäkkými vankúšmi a s kostnými kobercami. Vzala 3 ropuchy, poboskala ich a povedala prvej: Keď Eliška vôjde do kúpeľa, sadni si jej na hlavu, aby bola taká ťarbavá ako ty. Sadni si jej na čelo, povedala druhej: Nech je taká mrzká ako ty, aby ju vlastný otec nespoznal. Spočin jej na srdci, pošepla tretej, otráv jej myseľ, aby sa pre ňu trápila. Na to vložila ropuchy do kryštáľovo čistej vody, ktorá hneď zozelenila. Zavolala Elišku, vyzliekla ju a prikázala jej, aby sa okúpala. Len čo dievčina vošla do vody, posadila sa jej jedna ropucha do vlasov, druhá na čelo
a tretia na prsia, no ona to ani nezbadala. Keď vyšla z kúpeľa, na vode plávali 3 červené divé maky. Keby ropuchy neboli jedovaté a pozorka by ich nebola poboskala, boli by sa premenili na červené ruže. No jednako sa z nich stali kvety, keď spočinuli na jej hlave a na jej srdci. Eliška bola priveľmi pobožná a nevinná, aby jej čary ublížili. Keď to uvidela zlá kráľovna, nadrela Elišku šťavou z orecha, takže jej pleť zmávla, pôvabnú tváričku jej pomazala smradľavou masťou a bohaté vlasy jej roztrapatila. Potom už krásnu Elišku nik nemohol spoznať. Keď ju takto zazrel otec, premkla ho hrôza a vyhlásil, že toto veru nie je jeho dcéra. Nik sa k nej nechcel priznať, okrem strážnych psov a lastovičiek, ale to sú len biedne zvieratá, ktože by ich počúval. Ubohá Eliška sa rozplakala a spomenula si na svojich 11 bratov, ktorí kam si zmyslí. Utrápená sa vykradla zo zámku a kráčala celý deň cez polia a močiare, až prišla do veľkého lesa. Nevedela síce, kam ide, ale vo svojom trápení túžila po bratoch, ktorí tak ako aj ona blúdia niekde v šírom svete. Rozhodla sa, že jej bude hľadať dovtedy, kým ich nenájde. V lese bola len chvíľku a už prišla noc. Celkom zišla z cesty. Uložila sa do mekučkého machu, pomodlila sa večernú modlitbičku a oprela si hlávku o peň. Vládlo tam ticho, vzduch bol príjemný a naokolo v tráve a v machu blikotali ako drobné slenkavé ohničky stovky svetojánskych mušiek. Keď sa dotkla rukou vetvičky, sypali sa na ňu svetielkujúce chrobáčiky ako hviezdny prach. Celú noc sa jej snívalo o bratoch, znovu sa hrali ako deti, písali diamantovými kriflíkmi na zlaté tabuľky a prezerali si tú krásnu obrázkovú knižku, ktorá stála polovicu kráľovstva. Na tabuľky však nepísali tak ako inokedy len číslice a čiary, ale opisovali odvážne činy, ktoré vykonali a všetko, čo zažili a videli. V obrázkovej knihe bolo všetko živé, vtáci spievali a ľudia vystupovali von z knihy a rozprávali sa s Eliškou a s jej bratmi. Keď ale obrátila stránku, skočili hneď a zaraz zasadnú, aby medzi obrázkami nevznikol zmätok. Keď sa zobudila, slnko už stálo vysoko. Nevidela ho však, lebo sa nad ňou rozprestierali husté konáre vysokých stromov. Lúče nad nimi zazrkadlili ako povievajúci zlatý závoj. Zeleň nádherne voňala a vtáci boli takí krotkí, že sa dali Eliške takmer na plecia. Počula zúrčanie vody z mnohých bohatých prameňov, ktoré všetky ústili do jazera s prekrásnym piesčitým dnom. Dookola síce rástlo husté kriačie, ale na jednom mieste jelene vyšliapali chodníček a tádeto sa Eliška dostala k vode, ktorá bola taká kryštáľovo číra, že keby vietor nehýbal konármi a kríkmi, takmer by sa nastala, že sú namaľované na vode, tak jasne sa v nej zračil každúčký lístok. Keď sa zrela svoju vlastnú tvár, strašne sa preľakla, taká bola hnedá a nepekná. Len čo si však namočila rúčku a požúchala si ňou oči a čelo, hneď zažiarila jej biela pleť. Tu si vyzliekla šaty a pošla do sviežej vody. Pôvabnejšie kráľovské dieťa by sa ťažko našlo na celom svete. Keď sa znovu obliekla a pozapletala si dlhé vlasy, začala k zurčiacemu prameňu, napila sa z dlane a zamierila hlbšie do lesa. Ani sama nevedela kam. Myslela na svojich bratov, myslela na dobrotivého Boha, ktorý ju iste neopustí. A on, ktorý dal naraz divým lesným plodom, aby nasytil hladného, ukázal aj jej takýto strom. Jeho konáre sa ohýbali pod ťarchou plodov. Tu sa nasytila, podobrela obťažkané konáre a potom vkročila do najtemnejšej časti lesa.
Vládla tam taká tišina, že počula svoje vlastné kroky a každý suchý lístok, čo jej zašušťal pod nohami. Nebolo tam ani vtáčika letáčika, cez veľké husté vetvy stromov nepreniklo ani lúč. Vysoké kmene stromov stáli tak tesne, že keď pozrela rovno pred seba, mala pocit, ako by ju obklopoval hustý plot. Och, bola tu samota, ako ešte nikdy v živote nezažila. Noc bola čierna ako smola, ani jediná svetojánska mužka nezažiarila z machu. Utrápená Eliška sa uložila spať. Tu sa jej zazdalo, ako by sa konáre stromov na ňu odsunuli nabok a Pán Boh sa na ňu zadíval láskavými očami. Malí anielici mu vykúkali spoza hlavy a spod jeho rúk. Keď sa nasledujúce ráno zobudila, nevedela, či sa jej to snívalo, alebo či to bolo naozaj. Prešla len zo pár krokov, keď stretla starenku, čo nesla v košíku lesné plody. Starka jej z nich zo pár podarovala. Eliška sa jej spýtala, či nevidela 11 princov na koňoch. Nie, odvetila starenka. Ale včera som videla 11 labutí so zlatými korunkami na hlavách, ako plávajú dolu riekou. A zaviedla Elišku k úbočiu, pod ktorým klokotala riečka. Stromy z priľahlého brehu mali navzájom pospliedané konáre a ponad hladinu sa dotýkali aj koreňmi, ktoré v zlukoch viseli vo vzduchu. Eliška sa rozlúčila so starenkou a kráčala pozdĺž riečky až k jej úsťu. Odrazu sa pred dievčinkou rozprestrelo more v celej svojej šírke, ale neukázala sa na ňom ani jedna plachetnica. Nebolo vidieť jediný čln, na ktorom by mohla pokračovať v ceste. Pozerala na nespočetné kamienky na pobreží, voda jej však všetky vyladila do okrúhla. Sklo, železo, kamene, všetko, čo sem bolo naplavené, nabralo podobu od vody, ktorá bola predsa len oveľa mäkšia ako jej jemné rúčky. Neúnavne sa balí a balí a tak sa všetko ostré vyrovnáva. A ja chcem byť rovnako neúnavná. Ďakujem za vaše poučenie, vy číre, valiace sa vlny. Srdce mi vraví, že ma raz zanesiete k mojim bratom. Na naplavenej morskej tráve ležalo 11 bielých labutích pier. Eliška ich zozbierala do kytičky. Blišťali sa na nich kvapky, nevedno, či to bola rosa alebo slzy. Na brehu bolo pusto, ona to však necítila, lebo more sa ustavične menilo. Áno, v priebehu niekoľkých hodín zmenilo podobu viac raz, ako sladkovodné jazerá za celý rok. Keď prišiel veľký čierny mrak, ako by chcelo povedať, môžem vyzerať aj pochmúrne, a keď sa potom zdvihol vietor, na vlnách sa zjavila biela pena. Keď oblaky zahoreli do červená a vietor sa utišil, more vyzeralo ako ružový lupeň. Hneď bolo zelené, hneď biele, ale hoci ako pokojne spočívalo na pobreží, sa trošičku hýbalo. Voda sa jemne nadvihovala ako hrud spiaceho dieťaťa. Keď slnko zapadalo, zazrela Eliška 11 divých labutí so zlatými korunkami na hlavách, ako letia k pobrežiu. Niesli sa jedna za druhou a vyzerali ako dlhá biela stužka. Tu Eliška vyšla hore úbočím a schovala sa za kríkom. Labute zosadli tesne pri nej a blieskali veľkými bielými krídlami. Keď sa slnko ponorilo do mora, odrazu stratili labuťu podobu a pred Eliškou stálo 11 prekrásnych princov, jej bratov. Z úsa jej vydrala lásny výkrik, lebo aj keď sa veľmi zmenili, predsa len vedela, že sú to oni. Srdcom cítila, že to musia byť oni. Varala sa im do náručia, oslovovala ich po mene a oni boli nesmierne šťastní, keď uvideli a spoznali svoju sestričku, ktorá bola teraz taká veľká a krásna. Smiali sa i plakali, až teraz pochopili, ako kruto sa k nim zachovala macocha. My, povedal najstarší brat,
Lietame ako divé labute, kým na nebi stojí slnko. Len čo zájde, opäť získame svoju ľudskú podobu. Našou hlavnou starosťou je preto, aby sme pri západe slnka mali pod nohami pevnú zem, lebo ak by sme ešte lietali medzi oblakmi, zrútili by sme sa do hĺbky ako ľudia. Na opačnom brehu mora sa rozprestierá rovnako pekná krajina ako táto, tak teraz tam žijeme. Cesta tam je však dlhá, musíme preletieť cez šíre more a na našej ceste neleží nejaký ostrov, kde by sme mohli prenocovať, len osamelé malé skalisko vydržia presne uprostred. Je práve také veľké, aby sme bok po boku mohli na ňom spočinúť. Ak je more rozbúrené, voda strieka vysoko nad nás, ale predsa len ďakujeme Bohu zaň. Tam prespíme v ľudskej podobe, bez nej by sme nikdy nemohli navštíviť našu drahú domovinu. Lebo na cestu sem potrebujeme 2 najdlhšie dni roka. Len raz do roka máme dovolené navštíviť svoju domovinu. 11 dní tu smieme ostať, preletieť cez tam ten veľký les, odkiaľ sa môžeme pozrieť na zámok, kde sme sa narodili a kde žije náš otec, vidieť vysokú väžu kostola, v ktorom je pochovaná matka. Tu sa nám zdá, že stromy a kríky sú s nami príbuzné. Tu uháňajú divé kone cez šíre roviny, ako si ich pamätáme z nášho detstva. Tu spieva uliar staré piesne, na ktoré sme ako deti tak často tancovali. Tu je naša vlast, sem nás ťahá srdce a tu sme našli i teba, svoju milú sestričku. Ešte 2 dni tu môžeme ostať, no potom sa musíme vydať cez močiare do krásnej krajiny, ktorá však nie je našou odčinou. Ako ťa len vezmeme so sebou, nemáme ani loď, ani čln. Čo môžem urobiť, aby som vás oslobodila? Spýtala sa sestra. Rozprávali sa takmer celú noc, len na pár hodín spánok sadol na viečka. Eliška sa zobudila na šum labutích krídel nad hlavou. Bratia, opäť premenení na labute, na ňou krúžili a napokon odleteli do diaľky. Jeden z nich, najmladší, zostal s ňou. Položil si jej hlavu do lona a Eliška mu látkala biele krídla. Celý deň boli spolu. Podvečer sa vrátili ostatné labute a keď slnko zapadlo, stali tam vo veľkej ľudskej podobe. Zajtra odtiaľto odlietame a nemôžeme sa vrátiť skôr než o rok, ale teba tu predsa nemôžeme takto opustiť. Máš odvahu ísť s nami. Moja náruč je dosť silná, aby ťa preniesla cez les. Nemali by teda krídla nás všetkých dosť sil preletieť s tebou cez more? Áno, vezmite ma so sebou, povedala Eliška. Celú noc plietli sieť z pružného vrbového prútia a tuhého trstia. Na ňu sa Eliška uložila a keď vyšlo slnko a bratia sa premenili na divé labute, uchopili sieť zobákmi a vyleteli so svojou drahou sestričkou, ktorá ešte sladko spala vysoko do oblakov. Slnečné lúče jej svietili rovno do tváre, preto sa jedna labuť vznášala nad jej hlavou, aby ju svojimi širokými krídlami tienila. Boli už ďaleko od pevniny, keď sa Eliška zobudila. Nazdala sa, že sa jej ešte sníva, kým si uvedomila, že letia vysoko nad morom. Vedľa nej ležela vetvička s prekrásnymi zrelými lesnými plodmi a zväzok chutných jedlých korienkov. Nazbierala jej ich a položil sem jej najmladší brat a Eliška sa vďačne na ňou usmiela, lebo spoznala, že to on letí nad jej hlavou a krídlami ju tieni. Vznášali sa tak vysoko, že prvá loď, ktorú zazreli pod sebou, im prichodila ako biela čajka kolíšuca sa na hladine. Za nimi stala veľký oblak, týčil sa ako hora do výšky a na ňom Eliška uvidela obrovský tieň, svoj 11 hlavutí, ktorý sprevádzal ich náhly výlet. Bol to najzvláštnejší obraz, aký v živote videla. Ale postupne, ako slnko stúpalo a oblaky zostávali ďaleko za nimi, obraz sa pomaly strácal. Leteli celý deň bez prestávky, ako živ svištiaci vzduchom,
ale predsa len teraz, keď si niesli sestru, napredovali podstatne pomalšie ako inokedy. Schyľovalo sa k búrke a blížil sa večer. Eliška s obávami pozorovala, ako slnko klesá čoraz nižšie a nižšie, no ešte vždy nezaliedla osamelú skalu v mori. Zdálo sa jej, ako by labute mocnejšie zabrali krídlami. Ach, a vinu na tom, že nenapredujú dosť rýchlo, nesie ona. Len čo slnko zapadne, premenia sa na ľudí, spadnú do mora a utopia sa. Modlila sa z hĺbky srdca k Bohu, ale ešte vždy nejakú skalu nezazrela. Čierny mrak sa približoval čoraz väčšmi, ostré nárazy vetra veštili búrku. Mraky sa zhrčili do jednej jedinej veľkej hrozivej hradby, ktorá sa hnala vpred ako oceľová guľa. Oblohu križoval blesk za bleskom. Slnko dosiahlo morskú hladinu. Eliške búchalo srdce. V tom sa spustili labute nadol tak rýchlo, až sa nazdala, že padajú, no znovu sa vzniesli nahor. Slnko už bolo na poli vo vode. Eliška až vtedy zazrela malú skalu pod sebou. Nebola väčšia ako tuleň, ktorý vytrčá hlavu z vody. Slnko rýchlo zapadalo, teraz už bolo len ako hviezda, keď v tom sa jej noha dotkla pevnej zeme. Slnečný jas zásol ako posledná iskierka horiaceho papiera. Ruka v ruke videla bratov stáť okolo seba, ale viac miesta ako presne pre nich tu ani nebolo. More narážalo na skalu a voda ich bičovala prudkými sprškami. Nebo ani čo by stálo v plameňoch a burácal hrom za hromom. Ale sestra s bratmi sa držali za ruky a spievali nábožné piesne, ktoré ich posilnili a povzbudili. Na úsvite bol vzduch jasný a pokojný. Keď slnko vyšlo, odleteli labute s Eliškou z ostrovčeka. Bolo ešte rozbúrené a keď sa vzniesli do výšky, vyzeralo, ako by na sivozelenom mori plávali milióny labutí. Keď slnko vystúpilo vyššie, uvidela Eliška pred sebou hornatú krajinu, plávajúcu vo vzduchu. Na končiaroch sa belel ľad, uprostred hôr sa rozprestieral zámok, celé milé dlhy so stĺporadiami postavenými nad sebou. Dolu sa vlnili palmové háje, exotické kvetiny, veľké ako mlynské kolesá. Spýtala sa, či to je krajina, kam mieria, ale labute pokrútili hlavami, lebo to, čo videla, bol nádherný, ustavične sa meniaci zámok vily Fata Morgány. Doň nesmela vkročiť ľudská noha. Eliška naň uprene hľadela a tu zrazu sa hory, háje a zámok zrútili a namiesto nich tam stálo 20 rdých chrámov, jeden ako druhý s vysokými vežami a lomenými oblokmi. Zdalo sa jej, že počuje zvuk orgánu, to však hučalo more. Už boli celkom blízko pri chrámoch, keď sa zmenili na námornú flotilu, ktorá sa plavila pod nimi. Pozorne sa prizrela a boli to iba morské hmly, čo sa prevaľovali nad vodou. Obrazy sa im striedali pred očami, no napokon uvideli skutočnú krajinu, ktorá bola ich cieľom. Dvíhali sa tam prekrásne modré hory, cédrové lesy, mestá a zámky. Pred západom slnka Eliška dlho sedela na skale, pred veľkou jaskyňou, porastenou jemnými popínavými rastlinami, ktoré vyzerali ako vyšívané koberce. Teraz uvidíme, čo sa ti tu dnes v noci prisní, povedal najmladší brat a ukázal jej izbietku, kde mala spať. Kiež by sa mi prisnilo, ako vás môžem oslobodiť, vzdýchla Eliška a táto myšlienka ju zamestnávala tak živo, tak vrúcne sa modlila k Bohu o pomoc. V spánku sa ďalej modlila svoju modlitbu a sa jej napokon prisnilo, že vyletela vysoko do oblakov k vzdušnému zámku vily Fata Morgány. Víla jej podišla v ústrety, krásna a žiarivá a predsa sa podobala starenke, ktorá ju v lese obdarovala plodmi a porozprávala jej o labutiach so zlatými korunkami. Svojich bratov môže zachrániť, prehovorila. Máš ale odvahu a trpezlivosť. More je síce mäkšie ako tvoje jemné vrúčky a predsa zaokrúhli tvrdé kamene,
ale necíti bolesť, ktorú budú cítiť tvoje prsty. Nemá srdce, neprecíti strach a bolesť, ktorú budeš musieť vydržať ty. Vidíš túto žihľavu, čo držím v ruke? Rastie jej veľa okolo jaskyne, v ktorej spíš. Môžeš použiť len takúto, alebo tú, čo narástla na hroboch cintorína. Zapamätaj si, musíš jej natrhať veľa, aj keď ťa ruka plná pľuskierov bude páliť. Pošliap žihľavu nohami a z vlákien spleť priacu, z ktorej musíš upliesť 11 košľ s dlhými rukávmi. Keď ich hodíš na 11 labutí, čaro pominie. Ale maj na pamäti, že od začiatku do konca tejto práce nesmieš prehovoriť, aj keby medzi tým uplynuli roky. Jediné slovo, čo by ti prešlo cez pery, vnikne ako smrtiaca dýka do srdc tvojich bratov. Ich život visí na tvojom jazyku, všetko si to dobre zapamätaj. Zároveň sa dotkla Eliškinej ruky žihľavou, pálila ako žeravý oheň a sa princezná od bolesti zobudila. Bol jasný svetlý deň a tesne vedľa jej lôžka ležala žihľava podobná tej, ktorú videla v sne. Eliška padla na kolena, poďakovala sa Pánu Bohu a vyšla z jaskyne, aby sa hneď pustila do práce. Jemnými rúčkami drala odpornú žihľavu, ktorá palila ako oheň. Veľké pľusky ju štípali na dlaniach i na ramenách, ale rada to znášala, len aby tým oslobodila svojich bratov. Každú žihľavu rozšliapala bosými nohami a rukami spletala zelenú priacu. Keď slnko zašlo, prišli bratia a strašne sa preľakli, keď ju našli nemu. Nazdali sa, že je to nové čaro zlej macovi, ale keď uvideli jej ruky, pochopili, čo kvôli nim robí. Najmladší brat sa rozplakal a tam, kde padla jeho slza, odrazu necítila nejakú bolesť, tam zmizli páliace pľuskiere. Noc strávila pri práci, lebo nemala pokoja, kým neoslobodí svojich milých bratov. Celý nasledujúci deň sedela, zatiaľ čo labute boli preč vo svojej osamelosti, ale nikdy jej čas tak rýchlo neuletel. Jedna košeľa už bola hotová a teraz začala pliesť druhú. Tu zaznel medzi horami zvuk poľovníckeho rohu. Preľakla sa, zvuk sa neustále blížil, začula aj prechod psov. Celá prestrašená sa uchylila do jaskyne, zviazala žihľavu, čo si nazbierala a vyčesala do otiepky a sadla si na ňu. Odrazu vyskočil z húšťa veľký pes, hneď na to druhý a ešte ďalší. Zakrátko pred vchodom stála poľovnícka družina. Najkrajší z nich bol mladý kráľ tejto krajiny, ktorý teraz pristúpil k Eliške. V živote nevidel krajšiu dievčinu. Odkiaľ si prišla, krásna deva, oslovil ju. Eliška pokrútila hlavou, nemohla predsa prehovoriť, veď išlo o život jej bratov a ich oslobodenie. Ruky si schovala pod priacu, aby kráľ nevidel, ako trpí. Poď so mnou, povedal jej, tu nemôžeš ostať, keď si rovnako dobrá, ako si krásna. Oblečím ťa do hodvábu a za matu, na hlavu ti nasadím zlatú korunu a bývať budeš v mojom najskvostnejšom zámku. A s tým ju zodviehol na svojho koňa. Eliška plakala a zlamovala rukami, kráľ však povedal, chcem len tvoje šťastie, raz sa mi za to poďakuješ. Potom vyrazil vpred pomedzi vrchy, nesol ju pred sebou na koni a poľovníci uháňali za ním. Keď slnko zapadalo, vynorilo sa pred nimi nádherné kráľovské mesto s mnohými kostolmi a kupolami. Kráľ ju doviedol do zámku, kde vo vysokých mramorových sálach zúčali kryštáľové fontány, kde steny i povalá boli vyzdobené prekrásnymi maľbami. Ona si však z toho nič nevšimala, len plakala a smútila. Nebránila sa, keď jej ženy obliekli kráľovské rúcho, zaplietli jej perly do vlasov a na popálené prsty natiahli jemné rukavičky. Keď tam stála v celej tej nádhere, bola taká ohromujúco krásna, že sa dvor pred ňou uklonil ešte hlbšie a kráľ si ju vyvolil za nevestu. Hoci arcibiskup krútil hlavou a šepkal mu, že to pekné lesné dievča bude nepochybne bozorka, lebo mu oslepila zrak a opantala srdce. Kráľ však na to nič nedal, prikázal, aby hrala hudba, dal priniesť na jeho
najvkúsnejšie jedlá. Okolo Elišky tancovali najpôvabnejšie dievčatá a voňavými záhradami ju doviedli do najskvostnejších sál. No na jej perách neprepleskol ani úsmev, oči sa jej nerozžiarili. Zráčil sa v nich len smútok, ako by nič iné v živote nepoznala. Kráľ ju teraz zaviedol do malej komórky, hneď vedľa izby, ktorej mala spať. Bola vyzdobená krásnymi zelenými kobercami a vyzerala celkom ako jaskyňa, v ktorej ju našiel kráľ. Na dláške ležela priadza, čo utkala zo žiliav a pod povalou visela zelená košľa, ktorá už bola hotová. Všetko toto priniesol jeden poľovník z jej jaskyne. Tu sa môžeš v snoch vracať domov, povedal jej kráľ. Tu je práca, ktorej si sa tam venovala. Teraz uprostred svojho bohatstva si iste rada pripomenieš minulosť. Keď Eliška uvidela to, čo bolo jej srdcu také blízke, zahral jej na perách úsmev a krv sa jej vrátila do líc. Pomyslela na oslobodenie svojich bratov, poboskala kráľovi ruku a on si ju pritísol na srdce a dal zvoniť na všetky kostolné zvony na oslavu svadby. Pekná nemá dievčina z lesa sa mala stať kráľovnou tejto krajiny. Hoci arcibiskup kráľovi šepkal do ucha zlé slova, neprenikli mu do srdca. Svadba sa predsa mala konať. Sám arcibiskup musel Elišku korunovať. Zlostne jej zatlačil úzkú korunu tak pevne na čelo, že jej spôsobil bolesť. No srdce jej zovrela tiesnivejšia obruč, smutok za bratmi, preto ani telesnú bolesť necítila. Eliškine ústa boli nemé, veď jediné slovko by stálo bratov život. Len jej oči ozrkadľovali vrúcnu nehu k dobrému, peknému kráľovi, ktorý robil všetko preto, aby ju potešil. Ľúbila ho zo dňa na deň mocnejšie a úprimnejšie. Keby sa mu tak mohla zdôveriť, priznať sa so svojím trápením. Musela však mlčať, musela byť nemá dokončiť svoju úlohu. Preto sa v noci odkrádala preč od jeho boku, zamierila do skrytej komórky, vyzdobenej ako jaskyňa a plietla jednu žiliavovú košeľu za druhou. Keď sa však pustila do 7, nemala už viac priadze. Dobre vedela, že používať môže jedine žiliavu, čo rastie na cintoríne a že na treáciu musí sama. Čo si teraz počať? Och, čo znamená bolesť na mojich prstoch proti utrpeniu, ktoré kvári moje srdce. Pomyslela si, musím nazbierať odvahu, Pán Boh predsa zo mňa nespustí ochrannú ruku. S úzkosťou v srdci, ako by mala v úmysle spáchať nejaký zlý čin, vklzla za jaskynej mesačnej noci do záhrady, prechádzala dlhými aliami a opustenými cestami von na cintorín. Tu zazrela na jednom z najširších náhrobných kameňov húf ojistných bosoriek. Eliška musela prejsť tesne okolo nich. Bosorky ju prepodávali zlými pohľadmi, ale ona sa len vrúcne modlila, trhla páliacu žíľavu a odniesla si ju so sebou do zámku. Videl ju jeden jediný človek, arcibiskup, v tele, keď ostatní spali. Teraz sa i sám presvedčil, že to s ňou nie je s kostolným riadom. Je to bosorka a preto omámila kráľa i celý národ. Pri spovedi porozprával kráľovi, čo videl a čoho sa obáva, a keď jeho jazyk vyslovil tieto tvrdé slova, vyrezávané sochy svätých pokrútili hlavami, ako by chceli povedať: nie je to tak, Eliška je nevinná. Arcibiskup tomu však rozumel inak. Vraj svedčili proti nej tým, že krútili hlavami nad jej hriechom. Tu sa kráľovi skotuľali po uliciach dve ťažké slzy a s pochybnosťou v srdci odišiel domov. Tej noci predstieral, že spie, ale na oči mu nezosadol pokojný spánok. Videl, ako Eliška vstala a potom sa to opakovalo každú noc. Za každým šiel za ňou a videl, že mizne vo svojej komórke. Kráľ mal zo dňa na deň zachmúrenejšiu tvár. Eliška to videla, nechápala však prečo. Kráľovo správanie ju bolelo, či vo svojom srdci netrpela dosť pre svojich bratov. Na kráľovský zamát a purpur jej stekali trpké slzy, ležali tam ako jagavé diamanty a všetci obdivovali túto bohatú nádheru.
Medzitým sa jej práca chýlila ku koncu, chýbala už len jedna žihľavová košeľa. Nemala však už ani priacu, ani jedinú žihľavu. Raz ešte naposledy sa musí vybrať na cintorín a natrhať si zo pár hrstí. So strachom pomyslela na opustenú cestu, na odborné bosorky, ale jej vôľa bola rovnako pevná ako dôvera v Boha. Eliška šla, ale kráľ a arcibiskup ju potajme sledovali. Videli, ako vchádza do brány cintorína a mysne za ňou. Keď sa k nej priblížili aj oni, sa zreli na národných kameňoch bosorky, okolo ktorých musela prejsť aj Eliška. Kráľ sa odvrátil, lebo si myslel, že je medzi nimi i tá, ktorej hlava ešte toho večera spočívala na jeho hrudi. Nech ju súdi ľud, rozhodol. Ľud ju odsúdil na upálenie na hranici. Z prebichových kráľovských sál ju odliekli do temnej veľkej diery, ktorej cez zamrežované okno vyzdal vietor. Namiesto zamatu a odvabu jej hodili zvyšok žihľavy, čo si nazbierala. Naň si mala položiť hlavu. Tvrdé pichľavé žihľavové košele, ktoré uplietla, jej mali slúžiť ako vankúše a prikryvky a predsa jej nemohli podarovať nič milšie. Znovu sa pustila do práce a úpenlivo sa modlila k Bohu. Vonku pod oknami o nej uličníci vyspevovali posmešné pesničky a nejaká duša ju nepotešila ľudným slovom. Podvečer zašušťalo tesne pri mrežiach labute krídlo. Bol to najmladší z bratov, ktorý konečne našiel svoju sestru. Nahlas vlikla od radosti, hoci vedela, že nastávajúca noc bude možno posledná, ktorú jej prichodí prežiť. No jej práca bola už takmer dokončená a jej bratia boli tu. Prišiel arcibiskup, aby s ňou strávil posledné chvíle, ako bol sľúbil kráľovi. Eliška však pokrútila hlavou a pohľadom i posunkami ho prosila, aby odišiel. Túto noc musí predsa dokončiť svoju prácu, inak by bolo všetko zbytočné. Zbytočná by bola jej bolesť, jej slzy, jej bezesné noci. Arcibiskup ju opustil so slovami plnými zlosti, ale u Boha Eliška vedela, že je nevinná a tak len vytrvalo pracovala ďalej. Malé myšky behali po dláške a nosili jej žihľavu až k nohám, aby jej trochu pomohli. Druhý si sadol na zamrežované okno a spieval tak veselo, ako len vedel, aby nestratila odvahu. Práve sa začalo rozvidnievať, slnko malo výjsť až o hodinu. 11 bratia stáli pred bránou zámku a žiadali, aby ich predviedli pred kráľa. Ani myslieť, dostali odpoveď, je predsa noc, kráľ spie a nikoho nesmie rušiť. Prosili, hrozili, prišla aj stráž, a dokonca sám kráľ vyšiel zo spálne a spýtal sa, čo má ten luk znamenať. No v tej chvíli zažiarilo slnko a bratia zmizli, len nad zámkom preletelo 11 divých labutí. Z mestských brán prúdili ľudia, každý chcel vidieť, ako upália bosorku. Biedný koník ťahal káru, na ktorej Eliška sedela. Obliekli ju do rubáša z hrubej vrecoviny. Nádherné dlhé vlasy sa jej vlnili okolo pôvabnej hlávky. Líca mala mŕtvolne bledé a ticho pohybovala perami, zatiaľ čo jej prsty nálivo splietali zelenú priacu. Ani na svojej poslednej ceste neprerušila začatú prácu. 10 žihľavových košiel jej ležalo pri nohách a 11 dokončovala. Zberba úspešne vykrikovala. Len sa pozrite na bosorku, ako si mrmoce popod nos. V ruke ani teraz nedrží modlitebnú knižku, ale si tam sedí s tým svojim bosoráctvom. Roztrhajte jej ho na 1000 kúskov. Všetci sa zhrkli k nej a chceli jej košle roztrhať. V tom priletelo 11 bielých labutí. Pousádzali sa na káru a trepotali veľkými krídlami. Tá vyľakane ustúpil dozadu. To je nebeské znamenie. Isto je nevinná, šepkali mnohí, no neodvážili sa to vysloviť nahlas. Keď ju uchopil za ruku Kat, Eliška rýchlo prehodila na labute 11 košieľ a odrazu tam stálo 11 urastených princov, len najmladší mal na miesto jednej ruky labute krídlo, lebo na jeho košeli chýbal rukáv, ktorý ešte nestihla dokončiť. Teraz už môžem prehovoriť, zvolala, som nevinná.
uvideli, čo sa stalo, kľakli si pred ňou ako pred sveticou. Eliška celkom vyčerpaná od napätia, strachu a bolesti v mdlovách padla do náručia svojich bratov. Áno, je nevinná, vyhlásil najstarší brat a porozprával potom všetko, čo sa prihodilo. Kým rozprával, vzduch sa naplnil vôňou, ako by rozkvitlo milión ruží, lebo každé jedno polienko na hranici zapustilo korene a vyrástli na ňom vetvičky. Stál tam rozváňajúci ker, vysoký a veľký, plný červených ruží. Na samom vrchu sa ale hojdal jeden kvet, biely a žiarivý, ktorý sa jakal ako hviezda. Kráľ ho odrol a položil Eliške na hruď. V tej chvíli sa prebrala a srdce jej naplnil pokoj a blaženosť. Všetky kostolné zvony sa rozozvučali a vtáky prilietali vo veľkých krdľoch. Nazad k zámku sa tiahol svadobný sprievod, aký ešte ľudské oko nevidelo.